drb... Pičková ale to čo je? Hej! Prdele, to je taká debil. Takže ja vás vítam u nového videa a teda v dnešnom videu si spoločne zahráme Upside Showdown, takže poďme rovno na to. OK, čiže budeme si musieť volať čo vybrať, tak ja si vyberiem toto, ne, Speed. Prepáčte, že som trochu zachrypnutý, hej, proste je to tak. Proste zima, hej, chrípka a takéto. Máme tu voľakého Alexa, ale počkaj. Ja musím zistiť, jak sa toto radí. Nie! Kamo! Ja páni, toto video vám točím iba tak, pretože aby som mal stihnuté natočené voľaké video, lebo tým, že som chorý, tak zase by dlhšie nevyšlo video, takže iba preto si dám asi supercharge, pretože chápeš, Leon. Ale čo to je? Prečo je tu tak veľa ľudí okolo mňa? Haló, bože. Počkaj, ale ježiš, toto má to je taká blbosť toto. Stoj, no a teraz sa bojí proste, on sa bojí. Hej, stoj, kamo. Čakaj. Dobre, ten zapek už tam není, ale kamo, počkaj. To musíme nejako toto skúsiť vyhrať. You made it, the next stage awaits. Wow. Ty stoj, poď sem. Ježiši. Jej! Ja to idem vyhrať, kamo. Stoj, ty jeden. Čakaj. Nie! Taká to úplne ma z toho asi ide Fakt neviem, kámo. Že kým mám rage a ja nechcem ísť hrať za toho Leona. Proste musím s Leonom hrať. Ja si nemôžem dať ani iného brawlera. Proste iba s Leonom môžem hrať a s nikým iným proste. Proste to je úplne taká blbosť proste. Prečo furt hovorím proste? Daj mi movement speed. Poď už. Hraj to, čo je za lesbickou mapu, ale to čo je? Hej! Prdele, to je taká debil. Ma to štve toto. Kamu to má výžak. To je taká strašná hrozná tam, to je debilina. Taký kamzík je tu, ty kokos more, tak čakám na to 3 dní, ty kokos. Čakáš na to, dokiaľ on to čo je, prečo som neviditeľný? What the hell? Ty kokos. Reálne čakáš na to 3 dní. Či koľko, ne? 3 týždne, pokiaľ vyjde nová sezóna. Konečne vyjde toto a proste takýto hnusný tam. No to je normálne rage quit, man, ty kokos. Taký rage bait je tento showdown. To proste, to je taký game moc prostý. Ty kokos, Da Vinci. Dinci. It's Dorici. Yes. Konečne sa mi to podarilo. A máme star drop. Či čo to je? Kamo. Konečne sa mi to podarilo. To je najlepšie toto. Kamo, to je taký rage quit. Ja toto už nedávam. Ja to už nebudem hrať. Končím. Čau, dovidenia. To strašné blbosť, debilina, fuj.